som veľmi rada, že som stretla ľudí, ktorí ma priviedli k dobrovoľníctvu. Byť dobrovoľníčkou pre mňa znamená, že som užitočná pre druhých ľudí a tak trošku si myslím, že je to aj moja povinnosť, pretože aj mne veľmi veľa ľudí pomohlo v živote a preto aj ja chcem pomáhať druhým. Som dobrovoľníčkou sestier Panny Márie Útechy, lebo ma táto práca nesmierne naplňa a v srdci som už tak dlhšie nosila túžbu, aby som mohla pracovať medzi opustenými a poslednými ľuďmi a sestry mi to vlastne v tejto dobrovoľníckej organizácii umožnili, tak som veľmi rada. Takže veľa som od ľudí dostala, mi veľa pomáhajú, tak dobrovoľníctvo je pre mňa cesta, ako ja môžem niečo dať. Dobrovoľníctvo Útechy pre mňa znamená to, že odovzdám, čo mi dal Boh, aby som potešila tých druhých. Byť dobrovoľníčkou Útechy pre mňa znamená, že môžem zdieľať s ostatnými ich útrapy, starosti a môžem im pomáhať zlepšiť ich život, aby boli šťastní. A preto ďakujem sestričkám, že mi pomáhajú touto cestou ísť. Tak dobrovoľníctvo Útechy pre mňa niečo znamená v tom, že treba pomáhať aj ostatným, napríklad tomuto, ale aj takým ľuďom, ktorí to najviac potrebujú. A v tom, aby som ja sa mohol dávať ostatným, treba dávať nie len teraz, keď som mladý, ale aj počas celého života. Preto ďakujem sestričkám Útechy, že mi v tomto pomáhajú a že ma takto pripravujú na cestu do života. Ahojte!